ja to no, ohoriem. No. Dobre, Dobrý deň. Na dnešnej tlačovej konferencii vítam predsedu Národnej rady Slovenskej republiky pána Borisa Kolára, podpredsedu Národnej rady Slovenskej republiky pána Petra Pčolinského, taktiež ministra práce, sociálnych vecí a rodiny Milána Krajniaka a v neposlednom rade aj poslankyňa a poslancov za hnutie sme rodina. Viac k téme podpory rodín a teda prídavok na dieťa povie v úvode aj pán predseda, ktorému teraz odovzdávam slovo. Nech sa páči. Ďakujem veľmi pekne. Vážené dámy, vážení páni, som veľmi rád, že v pomoci rodinám táto vláda pokračuje ďalej. Sú to milové kroky, keď si to pozrieme oproti tým vládam pred nami. Takto pred rokom bol prídavok na dieťa v tomto čase okolo 25,88. A dnes, historicky tento týždeň, myslím, že v stredu, bude prvýkrát vyplatený tento prídavok na dieťa vo výške 60 eur. A samozrejme plus prichádzajú tie daňové bonusy, prichádza takisto s tým e, e, rodičovský bonus a môžem zrnúť e, tieto 3,5 roka tejto vlády, že naozaj, aspoň za nás môžem povedať, zahnutie smerne, že sme urobili všetko preto, aby sme rodinám a našim rodičom, seniorom čo najviac pomohli. Či to boli 13. dôchodky, 14. dôchodky, ale teraz mimoriadne pomôžu všetkým deťom tieto prídavky na dieťa, ktoré budú pre každé v hodnote 60 eur. Teraz by som odozdal slovo pánovi ministrovi práce, sociálnej veci a rodiny Milanovi Krajniakovi, aby vás podrobne informoval. Nech sa páči. Ďakujem pekne. Chcel by som vás teda informovať, že počnúť stredov začnú slovenské rodiny dostávať na účty dvojnásobný prídavok na dieťa vo výške 60 eur. A od 20. februára do 27. februára budú samozrejme časť domácnosti dostávať tieto zvýšené prídavky aj poštovým okruhom. Pre vašu informáciu ten pomer je približne 9 ku 1, čiže 90 rodičov, najmä matiek, dostáva tento prídavok na dieťa prevodom na bankový účet a približne 10 poštovým okruhom. Spolu sa to bude týkať viac ako 1,1 milióna detí. Zatiaľ, čo pred 4 rokmi v roku 2019 štát vyčleňoval na prídavky na deti celkovo 328 miliónov eur, v tomto roku, ako vidíte, je to 778 miliónov eur. Absolútne zásadná zmena podpory, zvýšenie podpory rodín. A ja ako minister práce, sociálnych vecí a rodiny som hrdý na, tom, na to, že sme sa ako sme rodina mohli na takomto masívnom zvýšení podpory rodín zúčastniť a podielať. Na Slovensku máme približne 1,8 milióna domácností, podľa odhadov štatistického úradu presnejšie 1,85. Z toho viac ako 660 tisíc domácností máme s nezaopatrenými deťmi. A práve týchto 660 tisíc domácností v stredu 15. februára začne dostáva dvojnásobný prídavok na dieťa. Keď si vezmeme slovenské domácnosti, v ktorých žijú nezaopatrené deti, tak tie prvé dve kategórie, rodičia s dvomi deťmi a rodičia s jedným dieťaťom, tvoria absolútnu väčšinu všetkých domácností s deťmi na Slovensku. A preto sme pripravili také príklady prepočtu, s čím môžu tieto rodiny počítať vlastne od februára tohto roku. Keď si vezmeme daňový bonus a prídavok na dieťa v praxi a bereme školopovinné deti, to znamená 6 až 18 rokov, tak zatiaľ, čo v roku 2019 jedno takéto dieťa, jeho rodičia dostali 47 eur, tak v minulom roku to už bolo o 100 eur viac, plus 100 eur, a v tomto roku už je to zvýšenie o 153 eur na jedno dieťa. Ak si vezmeme druhý typ rodiny, to znamená, že berme to, že sú to dve deti s dvomi rodičmi v jednej domácnosti, tak to zvýšenie oproti roku 2019, kedy to bolo 93 eur na takúto rodinu, tak teraz je to plus 307 eur. Absolutne zásadné zvýšenie podpory rodín s deťmi, nezaopatrenými deťmi. Na záver by som chcel ukázať takú, také porovnanie ako štát z takého, ktorý v zásade podporoval individuálne svojich občanov, sa za tri roky zmenil na prorodiny štát. Ako sme zmenili Slovensko na family-friendly štát, ktorý, keď si porovnáte, aké opatrenia na podporu rodín sme mali v roku 2019 a porovnáte si, aké máme teraz v roku 2023, tak vidíte, že vlastne každý príspevok, ktorý štát vyplácal na podporu, rodín s deťmi sa bude zásadne zvýšil, ale čo je ešte podstatnejšie, tam vidíte tie odrážky, kde tie jednotlivé veci neboli. Ako príklad poviem, čo ja viem, neexistovala, ne, neexistoval teotenský príspevok, neexistovala 14-dňová platená otcovská dovolenka. Neboli lieky bez doplatkov pre deti do 6 rokov. Neboli detské ihriska, ktoré by podporoval štát. Nebol rodičovský bonus. Nebolo zrovnoprávnenie žien ročníkov 57 až 63. Neexistovali bezplatné dlhové rodinné poradne. To všetko sa nám napriek pandémii, napriek vojne na Ukrajine, napriek inflačnej kríze podarilo presadiť a som veľmi hrdý, že sme sa ako sme rodina na takejto zmene paradigmy Slovenska na prorodinný štát, priateľský k rodinám a k deťom, že sme sa na tom takýmto spôsobom mohli podielať. Ďakujem pekne. Ďakujeme veľmi pekne. Teraz bude priestor na novinárske otázky. Poprosím k téme. Ostatné otázky potom zodpovie pán predseda individuálne po skončení. Nech sa páči. Dobrý deň, prajem Danilov, televízia Markýza. Mňa by zaujímalo, že aký bude osud ďalších tých prídavkov, pretože predtým vlastne tie prídavky boli naviazané na životné minimum. Či vlastne to platí aj teraz, alebo vlastne tých 60 eur to bude, až kým teda to vláda nejakým spôsobom nezmení? E, nie, e, možno vzniklo také nedorozumenie. Toto je samozrejme pre každé nezaopatrené dieťa do os, e, do, e, to zvýšenie prídavkov. E, to, na čo narážate, e, bola inflačná pomoc, ktorá bola vyplatená v roku 2021 a 2022, ale aj tam ten zvýšený prí, e, príplatok išiel každému a nejaká ďalšia pomoc bola viazaná na rodiny v hmotnej núdzi. To znamená toto, keď sa vrátim naspäť tak je to vlastne 660 tisíc domácností, 1,1 milióna detí. To znamená, to, to je ten počet detí, ktorý máme. Presnejšie, aby ste si pozreli, 1 milión 105 943 detí a každé z tých detí má nárok na takýto zvýšený prídavok na dieťa. A celkovo to viete porovnať aj podľa toho, že v tom Zatiaľ, čo v roku 2022 to bolo 373 miliónov, teraz je to už 778 miliónov. Je to trvalé opatrenie. Mňa skôr zaujímalo, že aká bude tá ďalšia valorizácia, lebo predtým vlastne tie prídavky išli nejakým tempom podľa zvyšovania životného minima hore, ako boli mm -hmm. to také nepatrné sumy, ale vlastne nejaký valorizačný mechanizmus tam bol. Valorizačný A... mechanizmus bude vždy záležať na štátnom rozpočte na ďalší rok. Každá vláda, ktorá bude pripravovať štátny rozpočet, aj tá budúca v štátnom rozpočte na budúci rok, bude musieť na základe vlastného rozhodnutia rozhodnúť o tom, či a akým spôsobom bude tento prídavok na dieťa valorizovaný. Čiže bude... nepôjdu ne vlastne automaticky hore v januári podľa Nie je tam automatický valorizačný mechanizmus zatiaľ. Uh -huh. A podľa vás uh, teda mali by znova stúpnuť uh, tie prídavky, respektíve okolo, možno tých 60 eur? No, myslím si, že pokiaľ sme v priebehu jedného roka zvýšili prídavok na dieťa na viac ako dvojnásobok, tak je tam istá vôľa na to, aby budúca vláda rozhodovala, že či a akým spôsobom tento prídavok bude zvýšovať. Myslím si, že čo sa týka teraz to tak poviem, bežných rodín s deťmi, to znamená, kde máte pracujúceho aspoň jedného rodiča a kde máte, kde máte dieťa, jedno, dve, koľkokoľvek, tak to zvýšenie podpory pre takúto rodinu je absolútne masívne, historicky najvyššie, ktoré v dejinách Slovenska bolo. Skôr si myslím, že treba pokračovať vo valorizácii tých ďalších príspevkov, ako napríklad je klasický rodičovský príspevok, ktorý je vyplácaný do 3. roku dieťaťa alebo do 6. roku, ak má nepriaznivý zdravotný stav, kde napríklad budúci rok predpokladáme tú valorizáciu zo 412, ktoré sú tento rok na 465. Čiže skôr si myslím, že valorizované by mali byť od budúceho roka tie ďalšie príspevky. Uh -huh. A ešte mám takú podotázku, že či si nemyslíte, že možno Uh, je trochu škoda, že vlastne máme tie prídavky takéto plošné, že potom uh, vlastne ťažko sa možno hovorí o nejakom masívnejšom zvýšení, že napríklad v Českej republike to nie je, ak sa nemýlim, automatika, že mm -hmm. tam je to vlastne obmedzené nejakou výškou príjmu, uh, že či možno aj u nás by nemali byť uh, tie prídavky jednak možno odstupňované podľa veku dieťaťa, jednak možno by nemali byť plošné, že ako sa na toto pozeráte? Snažili sme sa vypočítať nejakú teoretickú sumu, myslím, maximálny strop a uvažovali sme o tom celé tri roky. A teraz mi povedzte, koľko by mal byť ten, by by ten strop príjmu? Koľko by mal byť taký, že toho človeka nad ten príjem už považujeme za bohatého, že si ten prídavok na dieťa nezaslúži? Nenašli sme na to správnu odpoveď. Ak ste si všimli, toto je to najdôležitejšie, že dokázali sme nájsť dvojnásobok peňazí, ktoré na to išli v porovnaní s minulým rokom. A ja si myslím, že tá kombinácia, že prečo je tam aj danový bonus, aj prídavok na dieťa, tá najdôležitejší argument je, že máme rodiny, keď si to sem, keď sa tuto pozrieme, tak vidíte, že máte aj rodiny samoživiteľov, z ktorých, keď je dieťa malé, tak ten samoživiteľ je samozrejme s dieťaťom doma. A preto potrebujeme vždy robiť tú kombináciu, že zvýšujeme aj prídavok na dieťa, aj daňový bonus. Štefanková, denní gen, ja teda zostávam v téme, ale trošku odbočím. Chcem sa spýtať, že či už je jasné, alebo kedy bude jasné, z čoho sa budú financovať obely zadarmo. No ono je to jasné už od minulého pondelka, kedy sme sa s kolegami z ministerstva financí a z Olano bavili o tom, že to bude prostrednícom zákona o regulovaných odvodoch. Ak ste si všimli, minulý týždeň sa z marcovej schôdzi presunul na februáru schôdzu, aby už na, tom, na tejto schôdzi sa o tom dalo rokovať. A ja som bol tesne pred, pred hodinou, som bol ešte na ministerstve financí, kde ministerstvo financí finalizuje ten návrh, akým spôsobom by chceli upraviť tento zákon o regulovaných odvodoch a ako náhle to bude sfinalizované, tak sa to dozviete. Tak minulý týždeň sa hovorilo o tom, že tie financie z toho nebudú dostatočné a napríklad včera poverený premiér Heger a teda aj poverený minister financí povedal, že s bankovým odvodom nesúhlasí. Uh -huh. Takže ďalšia otázka je, či je stále šanca, že niekto napríklad aj z vášho klubu predloží tento návrh. Hovoril som s kolegami z ministerstva financí aj s pánom premiérom pred hodinou, diskutovali sme aj o tejto otázke, majú pripravené viaceré alternatívy, budeme o nich hovoriť a predpokladám, že ešte tento týždeň sa o tom bude v parlamente rokovať. Takže to neviete vylúčiť, že takýto návrh sa objaví? Zo strany Sme rodina, pán predseda klubu, myslím, že to vieme vylúčiť, sa taký návrh neobjaví. My si myslíme, že prostredníctvom toho zákona o regulovaných odvodoch vieme dosiahnuť ešte viacej peňazí alebo väčší príjem do štátneho rozpočtu, ako je potrebný na vykrytie obedov zadarmo. Bude o tom, A a ešte posledná vec, teda to je možno aj na na pána Kolára. Um, Igor Matovič minulý týždeň hovoril o ľuďoch, ktorí majú peniaze vo vreckách, z ktorých by sa to mohlo eventuálne uh, zafinancovať, s tým, že teda nechcel ich konkretizovať, pretože podľa jeho slov by sa mohli zláknuť. Uh, vy viete, kto sú títo ľudia? Samozrejme, to sú tí, ktorí poberajú alebo sú, sú súčasťou toho zákona o uh, regulovaných subjektoch a o odvode z regulovaných subjektov. Čiže viete si to dosadiť sami, sú to v zásade firmy ktoré podnikajú na základe nejakej licencie od štátu. Tak či už to, čo je to hazard. Tak znelo, že či... sú to možno aj nejakí iní, či už podnikatelia alebo subjekty, tak len tak sa pýtam, že či náhodou... No, to znamená, že pokiaľ chcete odpovedť na vašu otázku, rád vám odpoviem a pokiaľ na ňu máte odpoveď, rád si vypočujem vašu odpoveď a prípadne ju okomentujem. Musíte Čiže si vybrať. Ja chcem počuť vašu odpoveď. Dobre, takže. Zákon o regulovaných subjektov hovorí úplne jasne, ktorých subjektov sa to týka telekomunikačné firmy, farmaceutické firmy, energetické firmy, finančné inštitúcie, poisťovne a tak ďalej. Ten zákon o regulovaných odvodoch je podľa mňa urobený férovo v tom, že ten zvýšený odvod by sa týkal iba nejakého zisku, myslím, že nad 3 milióny eur. To znamená, naozaj by sa týkal iba tých subjektov, ktoré majú veľký zisk, a ani ten by im nebol zdanený 100%, ale iba o trošku vyššou sumou ako do 3 miliónov eur. Debatu o tom, ktoré subjekty to majú byť, považujem za legitimnú. To je všetko z mojej strany. Ďakujem. Vám veľmi ďakujem za vašu otázku. Áno, ja by som sa ešte chcela spýtať, že či ešte máme čakať, že počas týchto mesiacov sa možno ešte nejaké iné návrhy od Zmerodina objavia, čo sa týka uh, možno nejakej podpory rodín. A podotázka k tomu je, že je uh, na tejto schôdzi aj okrem iného návrh na to, aby sa zvýšil teda príspevok pri narodení dieťaťa aj na štvrté dieťa v rodine. Uh, že či toto má vašu podporu? To bolo, to bolo schválené, áno. O, a teda máme čakať ešte nejaké iné návrhy, ktoré by sa mohli objaviť? Môžem, pozrite sa, my sme sa dohodli e, s najväčším klubom, e, s Olanom, že e, v prípade... <kým> či to budú predkladať oni, my, alebo to bude predkladať opozícia, tak za to budeme hlasovať, keď to bude kryté. Čiže keď niečo takéto príde aj zo strany napríklad hlasu, tak veľmi radi to podporíme, ale budú musieť k tomu priniesť aj financovanie, odkiaľ na to zoberú prostriedky, lebo nie je možné priniesť teraz populisticky nejaký návrh za 600 miliónov bez problémov a nebudú to mať kryté. Potom by to bolo len presne to, čo urobili pred voľbami v roku 2014. Dní pred voľbami dali 13. dôchodok za 600 miliónov a v šufliku nebolo ani jedno euro. V rozpočte nebolo ani jedno euro a potom pán minister Kamenický sa sám priznal, že to nemali rozpočtované a že na to nemali zdroje. To znamená, že v prípade, že by s takýmto niečím prišli, ja som ochotný každý jeden sociálny zákon podporiť, ale musia povedať aj, odkiaľ to zoberú. Keď prinesú rovno s tým aj návrh, odkiaľ tie prostriedky zobrať, tak za nás môžeme povedať s čistým svedomím, že za to zahlasujeme. Či, či to, áno, musí to byť dvojčka. Či to bude opozičný návrh, alebo koaličný. A ešte keď sa kolegyňa pýtala na tie obedy zadarmo, ex-minister práce Jozef Mihal napísal na Facebooku, že nebol podľa neho dobre napísaný ten pozmeňujúci návrh a že teda je tam údajne nejaká chyba, kvôli ktorej by vlastne ten nárok na tú dotáciu zadarmo vo finále mali iba možno 5 alebo 10 materských škôl na Slovensku od mája, že či vlastne vy takúto chybu registrujete, že či teda naozaj je to tak a bude to nutné opraviť? Podľa nášho názoru to nie je tak. Ale pokiaľ vo všeobecnosti hovorím, pokiaľ by sa stala akákoľvek technická chyba v akomkoľvek návrhu, ktorý predkladáme, tak radi to odkonzultujeme, ale zatiaľ nemáme také vyhodnotenie, ako ste vy prezentovali. A ešte by som chcel povedať jednu vec k tej vašej predchádzajúcej otázke. Aj ten návrh na príspevok pri narodení dieťaťa bol prebratý pred týždňom aj s kolegami z ministerstva financí a vzhľadom na to, že nejde o nejakú zásadnú sumu peňazí, tak sme si povedali takisto, že vlastne ten odvod regulovaných subjektov by mal postačiť na takúto zmenu. Čiže aj v tomto sme uvažovali tým systémom, ako to pán predseda povedal, že v dvojičkách. Keď ide nejaký návrh, tak tomu má byť nejaké krytie. Čiže má od vás podporu ten návrh? Áno. Ja sa ešte predsa len k tým obedom v spojitosti, že s čím sa to bude financovať, Kačalková radiožurnál. E, opýtam, že pán Heger teda hovorí, že nechce porušiť to memorandum s bankami mm. a ak by teda do tých regulovaných subjektov spadali banky, myslíte si, že je to v poriadku? Možno pán Kolár by... Ja, Kolarby, som... ja že... vám poviem takto. Samozrejme, vláda urobila memorandum a vláda, ktorá si nectí memoranda, proste to nemôže vládnuť takýmto spôsobom, pretože potom by s ňou nikto žiaden memorandum neurobil a nikto by jej nedôveroval. Čiže ja chápem postoj pána e, premiera a on musí zastávať tento, m, túto líniu a tento postoj, lebo raz ten memorandum podpísal, e, odvod bankový v tomto nie je. Ja nevylučujem, že sa to môže stať, že s tým príde strana Smer alebo strana Republika alebo niekto, nejaký poslanec z Hnutia Olana. To sa môže stať. To sa môže stať, ale určite to neurobí vláda, lebo by to bolo nezodpovedné. By to bolo porušenie memoranda. A potom je na nás, ako sa rozhodneme. Ja za seba môžem povedať v prvom rade, keď tieto sociálne veci, ktoré sme prijali, vieme vykryť tým, čo je teraz dohodnuté, tak by som zbytočne nešiel do ďalších možno bankových odvodov, len preto, aby sme proste ešte niekde niečo nafúkli a nedodržali v úvozovkách tú zmluvu alebo tento memorandum. Takže určite to vláda neurobí a za nás, pokiaľ budeme mať vykryté ostatné veci, tak len tak, len preto, že tam bude nejaká, nejaká nová požiadavka, tak nebudeme za to hlasovať. Určite musia s nami rokovať a musia nás o tom presvedčiť, prečo by to bolo dobre prijať a čo z toho budú mať znova občania alebo rodiny. Nemôžeme to len tak hodiť niekde do rozpočtu a potom sa za to nakúpia, neviem, tanky. To určite nie. Ale teda poslanci sme rodina by zahlasovali eventuálne za taký návrh, keby príde z, od inej strany, z poslanca, od poslanca budem, z inej strany. Teraz som opaľať, budem o tom s nimi rokovať. A neznamená, že len urobíme tento odvod. Keby to bolo povedané, tak tu získame takúto sumu peňazí a dáme to dôchodcom, alebo dáme to matkám s deťmi. Takže sme prístupní rokovanie. Že... Rokovanie. rokovanie, Ale len takto urobiť, aby sme urobili e, z memoranda nejaký trhací kalendár, určite nie. A určite to nemôže urobiť vláda. Určite to nemôže urobiť vláda, lebo taká vláda by nemala absolútne legitimitu. Ďakujem veľmi pekne. Tlačová konferencia je na konci. Prajem vám pekný zvyšok dňa. Dovidenia.